Toto je veľmi milá otázka a za mňa taký nice touch. MDŽ, už to teda síce máme za sebou, ale dobrý podľa mňa point do budúcej sezóny. Nie asi na každé kolo, na každý zápas v kole. Momentálne máme... Bolo by možné, aby napríklad na MDŽ pískali ženy zápasy Nikeligy. Nie je to úplne možné, lebo nemáme toľko kvalifikovaných rozhodkýň, aby sa to mohlo udiať. Ale máme Miriamu Bočkovú, ktorá už je štvrtá rozhodkyňa v najvyššej súťaži a píska druhú ligu. A je FIFA rozhodkyňa? A je FIFA rozhodkyňa, takže myslím si, že v jej prípade je to otázka času, kedy bude pískať ligu. A pozdravujem ju, lebo mne ešte pískala v doraste, keď som hrával v Trnave. No, asi sme viacerí zažili ešte. Miriamu Matulovú ešte v tom čase, dnes Bočkovú. Bol si slušný? Nie, priznám sa, že nebol. A viem, že ešte v druhej lige máme čiarovú rozhodkyňu, len neviem, jak sa volá, ale v Malžiniciach som ju zažil, že bola na čiare. Ale máme čiarovú rozhodkyňu. Takže summa summarum asi na nejaký možné, jeden vypichnutý zápas. Na nejaký televízny zápas na MDŽ, keď to vyjde, tak by mohli babi byť rozhodkyne. Myslím si, že Milan Kondruš píše do notesíka. No.